Mene Otca i Syna i Svetého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svetého Ducha. Teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Tak srdečne vás všetkých pozdravujem pri ďalšom stretnutí nad učením svätého Ignáca Briančaninova. Tentokrát po takej dlhšej prestávke dvojtýždňovej. A znovu tiež je mi ľúto, že štvrtok nebude stretnutie, lebo máme tu na farnosti dva pohreby a jednoducho to už je niečo, čo bohužiaľ nemôžem nejakým spôsobom presunúť. Preto len na našom čase to stretnutie je o druhej popoludní a práve v tom čase sa bude ten pohreb, ktorý prišiel, nejak zakončovať. Tak dúfajme, že už na budúci týždeň už skutočne vypneme do toho pravidelného rytmu. A budeme ďalej pokračovať, ak sledujeme, ak máte knihy, tak sme na strane 182. A pokračujeme uvažovaní nad slovami svätého Ignáca Briančaninova, ktoré venuje umeniu modlitby. Alebo celá kapitola, ktorej sa venujeme teraz už dlhší čas, je o modlitbe. A nasledujúca časť, alebo nasledujúce jeho poučenia nie sú práve najjednoduchšie, pretože síce tam niečo odhaľujú z modlitbového života, ale mnohokrát, ale pretože nemáme nejakú praktickú skúsenosť s týmto, tak veľmi ťažko prichádzame takému plnšiemu pochopeniu toho, čo nám, alebo plnému pochopeniu toho, čo nám hovorí. Niektoré veci môžeme naštudovať, môžeme si prečítať tisícky strán od týchto svätých učiteľov duchovného života, ale predsa len k tomu plnému pochopeniu toho, čo nám hovoria, prichádzame vtedy, keď to bude doplnené, to naše poznanie, našou osobnou skúsenosťou. Tak je to v všetkých oblastiach duchovného života, kde sa dávame viesť rádami týchto svätých, ktorí o tomto umení duchovného života písali. Že aj im rozumieme, čo nám hovoria, aj chápeme, čo nám hovoria, ale takáto plnosť, to kliknutie, aha, tak takto je, toto tým mysleli, príde vtedy, keď cez praktický život nadobudneme osobnú skúsenosť. Takže ak budeme mať pocit pri nasledujúcich slovách, že ako si nedokážeme obsiahnuť plne to posolstvo, ktoré nám predáva, alebo že to nie úplne chápeme, treba mať iba trošku trpezlivosti sami so sebou, pretože pokiaľ my budeme sousilne kráčať podľa tých vytýčených rád, ktoré nám dal pre modlitbu, tak k tejto pochopeniu i týchto ťažších pasáží dôjdeme. Prvá časť, alebo to, čo som povedal, netýka sa hneď toho prvého poučenia, ale potom tých nasledujúcich. Svätý Ignác Briančaninov pokračuje. Pozornosť je prvý dar Božej milosti, ktorý je zoslaný tomu, kto sa s trpezlivosťou namáha v tejto askéze. Milosťou naplnenú pozornosť predchádza prinútená pozornosť, ktorá musí byť svedkom úprimnej túžby po prijatí daru pozornej modlitby. Toto úsilie prinútenej pozornosti zápasy s myšlienkami a predstavami, ktoré ho oslabujú.
pozornosť daná milosťou je však pevne nastolená. Zakáž svojej mysli rozptýlenosť počas modlitby. Znechuť si snenie, odmietni pozemské starosti mocou viery, naplň srdce Božou básňou a tak si osvojíš pozornosť. Tak svätý Ignác Brjančín v tomto odstavci, alebo v týchto troch odstavcoch, ako je to delené, nám dáva hneď niekoľko nielenže dobrých rád, čo týka života modlitby, ale nám dáva aj vysvetlenie alebo odpoveď na otázky, ktoré nieraz tak prichádzajú do našej mysle. Prvý odstavec, ale tá prvá veta, ktorú dáva, je, nám podáva, tiež môže nám priniesť úľavu, pretože hovorí, že pozornosť je prvý dar Božej milosti, ktorý je zoslaný tomu, kto sa s trpezlivosťou namáha v tejto askéze. A toto môže byť takouto útechou pre nás, pretože pozornosť v modlitbe je niečo, čo vyvoláva naše otázky alebo čo nás dosť znepokojuje, pretože táto pozornosť nám často chýba. A nieraz nás znechucuje to, že naše myšlenky blúdia hore dole, že nedokážeme sa sústrediť, že nemáme mysel zameranú úplne na Boha počas modlitby. A hľadáme odpovede na to, ako to odstrániť z svojho života, ako sa viacej sústrediť, ako nadobudnúť tú sústredenosť mysle pri modlitbe. A to, čo nám hovorí svätý Ignác Brjančín, nás môže upokojiť. Hovorí, že ide o dar Božej milosti. Že to je niečo, čo sami dosiahnuť nemôžeme. Čo je mimo naše sily, takáto pevná pozornosť. Že je to niečo, čo sám dostáva, keď sa my o to snažíme. Tak je to vo všetkých oblastiach duchovného života, že tá určitá dokonalosť v niektorých aspektoch alebo dokonalosť v čnostiach je vždy výsledkom, je to dar, ktorý nám Boh dáva skrze svoju milosť. Ale na druhej strane tento dar sa dostáva iba tým, ktorí o túto dokonalosť usilujú, ktorí sa o to namáhajú. Nedá sa preto povedať, že nám stačí potom dar iba túžiť, hoci to je začiatok prvý dôležitý a krok na začiatku našej cesty k daru pozornosti alebo daru ostatných čností. Nestačí len potom túžiť, my potrebujeme aj praxou ukázať, praktickým životom ukázať, že o tento dar stojíme, že o ňoho zápasíme. To naše úsilie, ktoré venujeme na to, aby sme tými limitovanými prostriedkami alebo schopnosťami našej duše dosiahli stav pozornosti, keď vyčerpáme všetky svoje sily, zvyčajne Boh prichádza svojou milosťou, aby doplnil to, čo chýba našej sile. A to svätý Ignác Brjančín nazýva darom, ktorý je zoslaný tým, ktorí sa s trpezlivosťou namáhajú v askéze. Že je tu duchovná zákonitosť, že na jednej strane vieme, že všetko je dar a že vlastnými slami toho veľa nezmôžeme, ale na druhej strane si musíme uvedomiť, že
Tento dar prichádza zvyčajne vtedy, keď my vyčerpáme, skutočne vyčerpáme všetky naše schopnosti, ktoré alebo sily, ktorými sa môžeme priblížiť k tomu ideálu, ktorý chceme dosiahnuť. Každopádne tu platí jedna vec, že človek, ktorý sa usiluje a namáha, nikdy nezostane bez toho, aby nebol obdarovaný Božou milosťou. Nikdy nezostane bez povšimnutia. Môže prejsť určitým časom takej skúšky, kedy sa mu zdá, že Boh nereaguje na jeho prosby, na jeho námahy, ale ak má správne chápanie duchovných vecí, tak vie, že i toto je časťou akejsi formácie, v ktorej Boh transformuje jeho srdce. Aj ten ďalší odstavec hovorí, že tomuto daru trpezlivosti, ktorú prináša milosť, tomuto daru predchádza obdobie, kedy tá pozornosť má byť vynucovaná našou vôľou. Kedy my, keď túžime po pozornej modlitbe, priam s násilím sa snažíme skrotiť svoju myseľ, skrotiť svoje myšlienky a priam s námahou sa znovu a znovu prinútiť, aby sme sa sústredili na modlitbu. Môže to trvať aj dlhšie obdobie, ale potom, keď príde ten dar pozornosti, tak tá spôsobuje to, že tá námaha pre sústredenie, námaha pre udržanie sa v pozornosti, v modlitbe, tá námaha pominie. Jednoducho táto pozornosť, ktorá je výsledkom Božieho daru, nás okamžite vovedie do stavu, kedy nás nebudú rozptýľovať iné myšlienky. Mne sa páčilo v homiliách svätého Izaka Sýrskeho, on tam spomína jedného pustovníka, alebo jeho skúsenosť hovorí, že mnohokrát, keď sa postavil, aby sa modlil žalmi, hovorí, keď len začal, že sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, keď začal modlitbu, tak hovorí, že okamžite potom bola jej duša tak uchvátená, že jednoducho nebol si ani vedomý času, ktorý uplynul počas tohto stavu. A toto sa stáva práve, on nemal ťažkosti už s tým, aby zostal sústredený alebo pozorný, pretože po začiatku modlitby bol akoby takto uchvátený týmto darom a úplne sústredený mysľou na Boha. Zrejme to sú také vzdialené veci ešte pre nás, ale je dobré o tom vedieť, že v takomto duchovnom zápase nie sme ponechaní iba na vlastné sily, že ten duchovný zápas skutočne, ktorý vedieme s nepozornosťou a nesústredenosťou, takýto vnútorný zápas priťahuje Božiu milosť. A že i takýto zápas má svoj koniec
a prichádza, a ten dar pozornosti prichádza, keď naše srdce prejde tú určitou transformáciou, premenou. To je mnohokrát spojené práve s naším asketickým úsilím. Nasledujúce odstavce vás budú trošku nám poukazovať na to, že ako máme vstúpiť do toho úsilia o pozornú modlitbu. Tak poďme teda ďalej, ďalším dvom odstavcom. Svätý Ignác Briančino hovorí, modliaca sa mysel musí byť v stave Mysliaca sa mysel musí byť v stave úplnej úprimnosti. Každý druh fantázie, nech by už bol akokoľvek atraktívny alebo zdanlivo užitočný, je vedomým výplodom mysle, ktorý ju vyvádza zo stavu božskej pravdy do stavu sebaklamu a ilúzie. Preto musí byť v modlitbe odmietnutý. Počas modlitby sa mysel musí horlivo snažiť o slobodu od všetkých predstav, ktoré vychádzajú z predstavivosti, pretože mysel v modlitbe stojí pred neviditeľným Bohom, ktorého je nemožné predstaviť si v žiadnej viditeľnej forme. Ak sú predstavy prijaté mysľou počas modlitby, stávajú sa neprehľadným závesom, múrom medzi mysľou a Bohom. Tí, ktorí počas modlitby nič nevidia, vidia Boha, povedal svätý Melatios vyznávač vo svojom diele o modlitbe. Toto, čo nám teraz svätý Ignác Briančan hovorí, môže byť tak trošku zarážajúce pre nás. Pretože našou skúsenosťou pri modlitbe je, že keď staneme k modlitbe, tak teda, čo môžeme zakúsiť, keď, čo sa týka tej nesústredenosti? Tak tá prvá, najhrubšia nesústredenosť je, keď naša mysel začne blúdiť a uvažovať o veciach tohto sveta, a ktoré vôbec nemajú nič spoločné s duchovným životom. Toto je nepozornosť toho najhrubšieho zrna, a voči ktorej musíme sa veľmi silno ohradiť a musíme ju doslova vytrhnúť zo svojho srdca. Nesmieme dopustiť, aby bola v našom v našej mysli počas modlitby. A je to tvrdý boj, pretože tieto myšlienky sú tak neodbitné, že trvá určitý čas a trvá a ide o bolestivý zápas, dokiaľ skrotíme svoju mysel tak, aby sa k týmto veciam neodvracala. Je to tvrdý zápas aj preto, lebo vyžaduje nielen našu sústredenosť a náš nejaký zápas počas modlitby, ale vyžaduje tiež, aby sme usporiadali svoj život takým spôsobom, ktorom by neprevládali proste starosti o tento svet, ktorom by sme sa dali viesť vierou Boha, Božiu prozreteľnosť, a mali nádej na jeho sprevádzanie i pomoc. Ďalšou nesústredenosťou, ak toto prekonáme, tak ďalšou nesústredenosťou je, že počas modlitby nám začnú prichádzať na um myšlienky, ktoré sú na prvý pohľad veľmi zbožné. A sú to myšlienky, ktoré ohľadne našho duchovného života, ohľadne našich dobrých diel, ohľadne veci, ktorými môžeme oslaviť Boha. Sú to myšlienky, ktoré nám nás inšpirujú
v duchovnom živote. Ja môj priateľ kňazom tak teraz povedal na práve o len týchto vecí, že keď bol ešte mladým kňazom, ja hovorím, že on veľmi rád vtedy trávil čas, nejaký čas, myslím, že robil si tú hodinku svetu, čiže hodinu adoráciu v chráme, a hovorí, že čo bol najlepšie a čo sa mu páčilo, že práve počas tých hodín prišlo toľko nápadov dostal, či už o čom kázať, čo robiť, aký program spustiť do farnosti. A potom si uvedomil až po nejakom čase, že vlastne ten jeho čas, ktorý tam strávil, nebol časom modlitby. Bolo to iba uvažovanie o ňom samom. Pretože darmože sa zaoberal v úvodzovkách dobrými vecami, mysli. To nebol to čas, ktorý strávil s Bohom. Bol to čas, ktorý strávil sám so sebou. A toto sa dosť takto stáva a je to takým klamom, ktorý nás odvádza od správnej modlitby. Že tie zbožné myšlienky, dobré myšlienky, nielenže nás odvádzajú od prebývania Božej prítomnosti, ale dokonca nám dávajú zdanie alebo nás spôsobujú taký klam v mysli, že ide o komunikáciu s Bohom, pričom ide o komunikáciu s vlastným egom, s vlastnými predstavami alebo s vlastnými záujmami. Preto hovorí svätý Ignác, že akákoľvek fantázia, ktorá sa nejakým spôsobom zachytí alebo vznikne počas modlitby, je vedomým výplodom mysle, ktorý ju odvádza od Božej pravdy a uvádza ju do stavu seba klamu a ilúzie. Preto hovorí, že pokračuje v tom, že mysel má pred Bohom zatichnúť. Máme sa vyvarovať nejakých predstav, ktoré by nejakým spôsobom zhmotňovali Boha alebo svätých, alebo ktoré by dráždili, takých impulzov, ktoré by dráždili našu predstavivosť a nútili intelekt vyvolávať rôzne obrazy, rôzne myšlienky vo vnútri. To stíšenie a mysle pred Bohom je veľmi ťažkou vecou a ono sa netreba veľmi, by som povedal, takto nejak strachovať, ak nám to zo začiatku nepôjde, pretože je to skutočne výsledok dlhodobej praxe, dlhodobého úsilia, kedy začneme sa zmocňovať tohto stavu, ak Božia milosť proste, alebo Božia prozreteľnosť nám nechce tento stav darovať o niečo skôr, ale to je skôr to je veľmi zriedkavá vec. Dobre, poďme ďalej. Ak počas tvojej modlitby zjavenie Krista, anjela alebo nejakého svätého zjavne povstane tvojej obrazotvornosti či nejakým iným spôsobom, za žiadnych okolností nesmieš prijať túto víziu ako pravdivú. Nedávaj jej žiadnu pozornosť, nezačínaj s ňou rozhovor. Inak sa staneš trvalo oklamaný a vážne duchovne zranený, ako sa to stalo mnohým.
Človek nie je schopný rozprávať sa so svätými duchmi predtým, než ho svätý duch obnoví. Ako človek, ktorý je ešte stále pod vplyvom padnutých duchov a iných pút, je schopný vidieť iba týchto duchov, ktorí sa zjavujú vo forme žiarivých anielov alebo samotného Krista. Títo duchovia vidia vyskúminku človeka o sebe samom a skúšajú použiť tento klam na zničenie duše. Možno, že sa mi zdá, že táto rada už je tak trošku prehnaná, pretože už skutočne sa dotýka takých vyšších duchovných stavoch, o ktorých si my myslíme, že ešte kde ja som, že by ja som dosiahol proste takýto stav. Ale pravdou je, že tieto veci sa pomerne často stávajú a veľmi dokážu zrujnovať život človeka. Musíme si uvedomiť, že ako náhle my sa rozhodneme pre rast v duchovnom živote, keď vezmeme svoj vzťah s Kristom veľmi vážne a tým pádom začneme dbať s veľkou pozornosťou na svoj modlitbový život, musíme si uvedomiť, že toto prináša alebo privoláva odpor zo strany našich neviditeľných nepriateľov, ktorí rozhodne budú sa snažiť v tomto našom prekaziť to naše rozhodnutie a zastaviť nás v tomto duchovnom raste. Preto je veľmi časté to, že tí, ktorí prežili takéto nejaké hlboké obrátenie, radikálne obrátenie, alebo spravili rozhodnutie, silné rozhodnutie pre Boha, za ktorým nasledovala, vytrvala a priam taká prax a asketický život na to, aby sa po tejto ceste duchovného rastu pohli oveľa skôr. Je veľmi často stáva, že títo ľudia majú a prechádzajú rôznymi silnými pokušeniami. A nie je to niečo, čo je prehnané, pretože alebo čo by sa dalo nad čím by sa dalo mávny rukou, že je to môžeš len takéto citové nejaké stavy aj precitlivených duší. To nie je pravda, pretože tam ide o veľmi silný zápas. V patristickej literatúre nájdeme veľmi veľa príkladov do života mníchov, ktorí takto boli oklamaní nečistým duchom, ktorý im začal našepkávať, že to, že pozri, ty si prešiel takou tvrdou askezou, tak silno si sa modlil, postil, že si dosiahol teraz dokonalosť. A mnohokrát sa títo démoni zjavovali v podobe anielov, ktorí akože prišli ich pochváliť a zvestovať im, že našli milosť u Boha, našli a Boh im zosiahol odmenu. Teraz mi prichádza jeden taký konkrétny klam, ktorý bol, že ten démon, ktorý sa zjavil tomu mníchovi vo forme aniela, mu povedal, že pretože tomu mníchovi, že pretože žil taký čnostný život, tak veľmi sa usilo, takže Boh mu dáva veľké dary a schopnosti
dokonca kráčať vo vzduchu. A hovorí, že ho vyzval, nech ide na to vysoké bralo, ktoré bolo poblízku, a nech vykročí z tohto brala a uvidí, že bude kráčať vo vzduchu. A ten mních išiel. Hej. Akurát jeho spolubratia, ktorí to vypadali, ho zastavili, alebo inakšie by skončil život veľmi tragicky. Podobné, mnoho podobných prípadov, tak až takého skoro šialenstva, ktoré sa zmocnilo niektorých mníchov, ktorí si na to nedali pozor, bolo je zaznamenaných a musí vyvolať naše obavy. Ale môžem povedať aj tak z takej mojej osobnej praktickej skúsenosti z pastorácie a by som povedal, že aj mnohých iných teda spolubratov, s ktorými som sa o tom rozprával, je to, že každý z nás mal skúsenosť s ľuďmi, ktorí prežili úprimné obrátenie a nastúpili veľmi radikálny spôsob života kresťanského, v ktorom nechýbali žiadne z tých asketických prvkov, ako modlitba, pôl, seba zapieranie a tak ďalej, tak ďalej. A stali sa obeťami určitých takých fantázií, ktoré nejakým spôsobom vnikli do ich mysle. Mnohokrát sa stalo aj to, že ich príbuzní ich považovali za psychicky chorí, že psychicky ochoreli a v skutočnosti sa stali obeťami týchto klamlivých vízií, ktoré im boli vnuknuté. A takou črtou bolo to, že stali sa hluchí a slepí ku každej dobrej rade, každému usmerneniu, napomenutiu. A keď im bolo povedané, že pozri, musí dávať pozor, lebo toto je klam, tak vlastne vtedy sa aj obrátili voči tým, ktorí im chceli pomôcť. Je to dosť bežná záležitosť. Preto na svätých Ignác Briančínov napomína vopred, aby sme pri modlitbe, keď sa modlíme, aby sme dopredu na to pamätali a že nemáme sa bať odmietnúť akúkoľvek víziu alebo proste akýkoľvek predstavu, ktorá môže vyzerať veľmi sveto a veľmi presvedčivo v našej mysle, že máme ju odmietnúť. Nemáme sa tomu zaoberať, pretože skutočná modlitba vedie k zamlknutiu mysle, než k vytváraniu takýchto predstav. Cez chat prišla otázka, tak azda môžem ju prečítať, dúfam, že prosím, mám takú skúsenosť tým, že na začiatku modlitby prosím aj o odpustenie hriechov, že tie prípravné kroky, chvály a odprosenia, potom začnem samotnú modlitbu, texty modlitieb. A ak i počas toho prídu myšlienky o hriechoch, teda skutočne mi napadne, aký hriech som spáchal, keď pokušenie, aká zlá myšlienka, máme si hriech zapísať, alebo máme aj toto preskočiť až pri vedomom spýtovaní z hriechov si to zapisovať. No už keď hovoríte o zapisovaní hriechov, tak to je veľmi dobrá prax, to treba robiť, ale pri tej modlitbe, keď sa modlíme a príde tá myšlienka a mnohokrát tie texty modlitieb, ktoré hovoríme, nám pripomenú myšlienku aj v tom čase by sme mali sa snažiť o to, aby to neovládlo našu myseľ.
ak príde tá myšlienka na ten hriech príde, alebo nejaký konkrétny hriech, treba možno že len jedným hnutím duše povedať Bohu, ľutujem, a potom pokračovať v modlitbe bez toho, aby sme zotrvávali v uvažovaní nad tým hriechom alebo nad tou situáciou, ktorá sa stala. To krátke hnutie pokánia je alebo ľútosti je dôležité, ale čo je oveľa dôležitejšie v čase modlitby, je to udržať si tú pozornosť na Boha samotného, na sústredenie sa na Neho. Takže ja by som to takto asi odporúčal, pretože ináč sa nás mocní, ak sa budeme sa snažiť modlitbu prerušiť a teraz zaznačiť si ten hriech moment i hneď, tak kuskujem tú svoju modlitbu. A viac menej budem neustále vytvoriť taký návyk, kedy neustále budem ako keby len čakať na to, že aké vnuknutie sa mi dostane, aby som to mohol nejakým spôsobom riešiť, a už moja mysl bude odtiahnutá od Boha. Tá myšlienka môže prísť aj od démonov, samozrejme, že áno. A mnohokrát sa to aj tak stáva, že predovšetkým, keď začnem modliť, môžu sa nám vynoriť spomienky na mnohé hriechy. A je to takýto vnútorný stav, kedy ako by sme cítili také výčitky, že ako keby nám ten démon hovoril, že o čo sa ty usiluješ, keď si taký, taký a taký, keď si vykonal toto a toto a toto, že ako sa ty vôbec opovažuješ proste modliť, hej, a čo, alebo ako, prečo sa pretvaruje, že si takýto svätý. Teraz iba formujem slovami proste tie hnutia duše, ktoré sa môžu objaviť a ktoré nesú tento obsah v sebe. Takže jednoznačne áno, môže to byť aj práca démonov. Ešte k tomu tým víziám alebo tým myšlenkám, svetým myšlenkám alebo aj k tomuto vyrušovaniu spomienkami na naše hriechy. Ak toto sa vracia v pravidelných nejakých intervaloch a neodchádza to, alebo je to veľmi intenzívne, je dôležité to povedať svojmu duchovnému otcovi. Teda to vyniesť na svetlo. A je to tak s pokušeniami, že ak my tým, že to odhalíme, tieto pokušenia alebo tieto stavy svojmu duchovnému otcovi, to je, niektorí svätí otcovia hovoria, že to je ako keď sa odvalí kameň a svetlo sa vrhne na toho hada, ktorý bol pod tým kameňom, tak ten had je tým svetlom tak prestrašený, že uteká preč z tohto miesta, uteká sa skryť. Rovnako tak, keď my odhalíme svoje myšlienky, to, čo sa v nás deje, tak vlastne to pokušenie, ktoré to vyvolávalo, ten had, keď to tak vám prirovnať, bude ohromený týmto svetlom, že bol vyťahnutý na svetlo a utečie preč. A potom zvyčajne človek má na chvíľku pokoj, príde úľava od týchto myšlienok, od tohto znepokojovania. Poďme teda ďalej. Sveté ikony sú uznávané Svetou cirkvou ako inšpirácia pre zbožné pripomenutia a pocity, ale nikdy nie pre vzbudenie predstavivosti počas modlitby. Keď stojíš pred ikonou Krista, stoj, ako by si bol pred Pánom Ježišom Kristom samotným, ktorý je všade prítomný vo svojom božstve a fyzicky prítomný pred tebou v jeho ikone.
Keď stojíš pred ikonou Matky Božej, stoj, ako by si bol pred ňou samou, ale drž svoju mysel bez predstavu. Je veľký rozdiel medzi prebývaním v Pánovej prítomnosti a jeho priamým predstavovaním. Skúsenosť Pánovej prítomnosti vnáša dušu do spasiteľného pocitu úžasu a úcty. Zatiaľ čo predstavovanie si Krista svätých zaťažuje mysel určitou telesnosťou a vovádzajú do falošnej, pyšnej, vysokej mienky o sebe samej. Duša je takto vedená do falošného stavu ilúzie. Skúsenosť Božej prítomnosti je veľkým stavom. Mysel je v ňom držaná od komunikácie s myšlienkami, ktoré prinášajú do modlitby rozptýlenie. V takom stave človek cíti iba svoju veľkú hriešnosť a stáva sa zvlášť pozorný voči svojej duši a bdelosťou ju chráni od každého hriechu i toho najmenšieho. Tento stav sa nadobúda iba pozornou modlitbou. Úctivá zbožná modlitba pred svätými ikonami je veľmi nápomocná. Toto sa môže zdať, môže byť také metúce. Ja si pamätám, keď sme o tejto časti rozprávali počas týchto našich farských formačných stretnutí, tak bolo to pre mnohých akosi ťažko pochopiteľné, ako to vlastne uskutočniť, ako rozlíšiť, čo je predstavivosť a čo je státie tej Božej prítomnosti. A ono to je dosť ťažké, keď sme na začiatku. A práve ja by som povedal, že to je tá oblasť, ktorá si vyžaduje k takému plnému pochopeniu alebo takému upevneniu v chápaní týchto slov, je vlastne naša vlastná skúsenosť. Keď my sa usilujeme nasledovať túto radu a napríklad využívať tie ikony k tomu, aby slúžili ako inšpirácia pre nás, to znamená, že ak sme obklopení napríklad ikonami a mali by sme byť a tie ikony, teda Krista, Presvätej Bohorodičky a svätých by nás mali skutočne nejak obklopovať, aby zdvíhali našu mysel k tým duchovným veciam a nebeským veciam. Ale zase na druhej strane nesmieme dovoliť, aby nás viedli nejakému fantazírovaniu alebo nejakému dielu predstavovania. Ja to vysvetlím. Pokúsim sa teda nejak to takto približiť. My tu máme, keď sa vôjde cez vchod, ktorý do tej naše budovy, teda vchod do farského úradu je tak situovaný, že keď sa dvore zvonku otvoria, tak človek hneď uvidí taký malý vestibul, veľmi malý, skadiaľ vedie chodbička do úradu a hneď oproti nemu vidí, čo človek môže vidieť, veľmi veľkú ikonu svätého Mikuláša, ktorá je od vlastne stropu až po zem. Táto ikona nám bola daná tak kuriózne, lebo tá ikona je z jednej ukrajinskej grecko-katolíckej farnosti, ktorá bola zrušená a dlho bola umiestnená v nejakej pivnici, až som bol tak raz oslovený, či by som nemal záujem o tú ikonu, že samozrejme preto nájdeme miesto. A tá ikona je zvláštna tým, že svätý Mikuláš nielen pre tú veľkosť tej ikony sa zdá taký
priam hrozivý, ale aj pre výraz tváre, ktorý má veľmi prísny výraz tváre. A sám, keď som raz tak otvoril dvere, tak v úvodzovkách som sa takmer zľakol toho výrazu jeho tváre, ako sa na mňa pozrel z tej ikony. A potom skúsenosť majú aj ľudia, ktorí tak nejak prichádzajú a sú dotknutí touto ikonou. A jednoznačne, ja im preto hovorím, že to sme na schvál tú ikonu tak dali, aby všetci návštevníci proste boli naplnení bázňou hneď od samotných dverí, keď vstúpia do toho priestoru týchto farských, toho farského priestoru. Ale je na tom niečo, že vstúpenie do prítomnosti tohto svätého skutočne vyvoláva, alebo poriad túto ikonu vyvolá, priam nabáda človeka, ako keby sa pozrieť do svojho srdca v prítomnosti toho svätého, ktorý sa na mňa pozerá. A to je to niečo, čomu nás vlastne, o čom mohli svätý Ignác Briančaninov, že to je tá inšpirácia, ktorá nás vovádza do toho duchovného sveta, do duchovného oblasti, ktorá je inšpiráciou. Ale nesmie sa stať tým, že ja začnem špekulovať alebo začnem ma nejak fantazírovať o týchto veciach. Je mi to ťažko vysvetliť, pretože tam tá hranica medzi tým, čo je správne s utrvaním prítomnosti pred Bohom alebo vstúpením do prítomnosti pred Bohom a uvažovaniu nad sebe samým, tak určitému fantazírovaniu, tá hranica je tam niekedy ťažko tak postrehnutelná. Je ťažko to nejak odhaliť, ale zase netreba sa nám báť to skúšať. Skúšať s tým, že napríklad i pred ikonami, keď sme skúšať skutočne pohnúť celé svoje vnútro, dušu i mysel a i telo, teda k takej určitej úcte, tou myšlenkou, že teraz stojím pred Pánom a nechať dopadnúť túto myšlienku na dušu a na mysel bez toho, aby sme ju rozpitvávali, aby nás to viedlo k nejakým myšlienkám alebo nejakému ďalšiemu rozvádzaniu. Stačí tá myšlienka, ten stav vo vnútri, ktorý je spôsobený toho myšlienkou, že teraz stojím pred svojim Pánom, teraz stojím pred svetou Bohorodičkou. Teraz som vstúpil do prítomnosti toho či oného svätého, ktorý je zobrazený v tej ikone. A tam sa kdesi zastaviť. A ďalej nepokračovať. Pokiaľ sa budem usilovať o to zamlknutie mysle a nejaké stráženie sa svoje mysle predtým, aby bola naplnená nejakým uvažovaním, tak pomalčky k tomu prídeme, aby sme dokázali identifikovať tie nesprávne hnutia mysle, ktoré môžu nastať. Tiež musím mať pri tomto aj takú trpezlivosť, pretože dosiahnutie tohto stavu je spojené aj s tým, je spojené aj s ostatnými našimi aktivitami, pretože
pokiaľ my si nedávame pozor, nestražíme svoje zmysly a dovolujeme, aby svet nás naplňal bez kontroly rôznymi impulsmi, tak nikdy dosiahneme to stíšenie mysle, o ktorom svätý Ignác Briančaninov hovorí. Ani nedosiahneme pozornosť. My vlastne tie všetky ostatné asketické cvičenia, kedy krotíme svoje vášne tým, že im nedávame potravu cez rôzne impulsy, ktoré prichádzajú zvonku k nám. Keď toto nerobíme, tak len ťažko my dosiahneme pozornosť srdca. Takže aj v tomto je zrejme to, na čo poukazujú svätí otcovia, že duchovný život je komplexnou vecou, že nedá sa, ak sa niekto chce usilovať, alebo ak chce niekto dosiahnuť iba tú takú čistú modlitbu bez toho a pritom zanedbáva ostatné aspekty duchovného života, tak nikdy sa nestane hodný daru tejto čistej modlitby. Je to preto, aj keď tento jeho úvod svätého Ignáca Briančaninova do duchovného života je ako keby rozdelený do rôznych tém a rozpráv o rôznych témach, môžeme vnímať, ako sa to vždy tak ako si prelina a spája. Ešte máme pár minút, takže slova pozornej modlitby vstupujú hlboko do duše, prenikajú srdce a inšpirujú skrušenosť a ľútosť. Slova modlitby vyslovené rozptýlenou mysľou sa sotva dotknú povrchu duše a nevedú k žiadnemu hnutiu. Pozornosť a skrušenosť sú darmi Svätého Ducha. Iba duch môže zastaviť voľný mysle, ktoré prúdia každá svojim smerom, hovorí svätý Jan Klimák. Iniciatívny otec, svätý Serafín Sarovský, povedal, keď je v nás skrušenosť, potom je s nami Boh. V týchto slovách môžeme nájsť akési kritérium, ktoré nám môže posúdiť, ktoré nám pomôže pri posúdení našej modlitby. Ak sa pohneme k sústredenosti alebo prinútime k sústredenosti, vyvoláva to skrušenosť srdca a ľútosť. Toto sa vždy odohráva, keď človek sa ocitne v prítomnosti Boha. A v evanjeliách to vidíme veľmi často. Spomeňte si na svätého Petra po tom zázračnom rybolove, ktorý bol urobený a pritom Kristus ani nič nepovedal a Petr bol pohnutý a padol na nohy a proste padol na kolena a vyjadril svoju nejakú túto úbohosť, vlastne hriešnosť týmto spôsobom. Bol preniknutý tým úžasom, bol preniknutý tým poznaním, ktoré prišlo zhora do jeho srdca a vyvolalo to takú jeho skrušenosť, ktorá sa prejavila telesným spôsobom. Toto je znak, ktorý neustále, lebo tá skrušenosť srdca a ľútosť sú vždy prítomné, keď vstúpime, alebo sa vždy objavia, keď vstúpime do Božej prítomnosti. Preto aj
Pri modlitbe je to znakom toho, že sme vstúpili do Božej prítomnosti práve tieto hnutia, ktoré sa objavia v srdci. Takže to môže byť také kritérium, ktoré nás môže ubezpečiť, že teraz kráčame dobrou cestou. Táto skrušenosť alebo ľútosť, musíme si dať pozor, že to nie je to stav, ktorý by bol vyvolaný tým, že teraz máme na mysli konkrétny hriech, ktorý sme spáchali. Aj to môže byť, ale je to skúsenosť, ktorá akoby vyplýva z takého poznania celkového nášho stavu, z toho uvedomenia si, že kto je Boh a kto sme my. A je to pochopenie, ako keby pochopenie toho veľkého daru, ktorý nám bol daný Bohom a našou odpoveďou na tento veľký dar. A tá odpoveď je to, že mnohokrát sme tento dar k večnému životu, tomu dar k vykúpeniu, pošliapali svojou nepozornosťou. Když sme tú veľkosť, ktorá nám bola daná, znehodnotili malichernými vecami a preto tá skúsenosť nás vedie, ten stav skúsenosti nás vedie k tomu duchu pokánia, kedy srdce je zrodené ľútosťou a odhodlané začať novú cestu. Je to vždy, pretože ak sa prinútime k modlitbe, tej pozornej modlitbe, toto príde. A je to... V jednej homilii som počul, že vlastne tá pozornosť v modlitbe, keď sa prinútime, tak si to máme predstaviť ako otvorenie okna, ktoré bolo zatvorené a cez to otvorené okno začne prúdiť vlastne tá pomoc Svätého Ducha, ktorá nám dáva svetlo a dáva nám vnímanie duchovných vecí. A aj keď to prirovnanie môže tak trošku pokulhávať, ale myslím si, že je na ňom veľmi veľa pravdy. Boh jednu istotu musí mať vždy, že Boh neustále prichádza na pomoc tým, ktorí po ňom túžia, ktorí sa snažia k nemu priblížiť. Človek, ktorý sa vydá na túto cestu alebo žije s týmto odhodlaním a namáha sa s týmto odhodlaním, musí si byť istý a mal by si byť istý a s nádejou očakávať túto Božiu pomoc, tú pomoc z hora. Dobre, keď sa dostali k koncu, takže raz, že sa ospravedlňujem teda, že v štvrtok ešte stále nebude to stretnutie, pretože máme vo farnosti pohreb, ktorý sa nedá preložiť. Ale dúfajme, že už od budúceho týždňa už nabehneme na tú pôvodnú rutinu, ktorá bola predtým. A vďaka, že ste nezabudli na Feel Call You Life, ste prišli a ďakujem za vašu pozornosť a vďaka aj za všetky tie odkazy alebo e-maily, ktoré ste mi poslali. Nevždy môžem teda odpovedať na každý jeden z nich, ale som vďačný za každé jedno slovo. Dobre. Tak príjmite požehnanie. Požehnanie Pánov, nech je na vás jeho milosť a lásku, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Svätých nás Briančinov, pros Boha za nás hriešných. Amen.